Takže vás opäť všetkých zdravím na konci 32. dňa. Takže ako som včera vravel, dneska bol predpovedané veľká vlhkosť a veľké teplo. No, našťastie sa to až tak nesplnilo, aj tak to bolo veľmi horúce, aspoň teda pre mňa. Mal som dneska pocit, že som to asi nezvládal jediný zo všetkých, čo sme tam boli, alebo som to zvládal najhoršie. Tie horúčavy a hlavne to vlhkosť teda. Od rána bolo prišerne vlhko a ako vychádzalo slnko, tak začalo byť úplne neznesiteľne. Našťastie bolo dosť dlhý čas pod mrakom, až niekedy, ja neviem, po obede tesne sa vyjasnilo a vtedy to už bolo teda veľmi, veľmi nepríjemné. No a potom po obede okolo 4. začalo pršať, začalo liať, také typické newyorské lejaky. A lialo v podstate v kuse silno a veľmi silno a normálne asi do 7. 8. sa mi zdá. No a potom našťastie sa trošku ochladilo tým dažďom, takže ten zvyšok nebol až taký náročný. Ale aj tak najhoršie bolo to, aspoň pre mňa bolo to do obedie a teda do tej prestávky, do tej 3. hodiny to bolo veľmi, veľmi ťažké. Začal som sa trápil, vôbec mi to nešlo do obedia hlavne. A proste celý čas som, to pre mňa bolo tento deň iba o tom, aby som prežil, aby som mal ten deň rýchlo za sebou. A vlastne niekedy to človeku nevidí a dneska to mi to asi nevyšlo. Ale tak som nakoniec spokojný aj prekvapený, by som povedal, spravil som 115 kôl. Na to, ako som sa trápil do obeda, tak to bolo veľmi dobré. No, dokonca som sa aj modlil, aby začalo čo najskôr pršať. Ale zase ten dlhý dážď mohol spôsobiť to, že budú otlaky z toho, ale zase mi, že som z toho vyviazol celkom dobre. Myslím, že nemám žiadne otlaky ako tento rok zatiaľ. Ja som na tie otlaky mal celkom šťastie, nejaké som mal, ale veľmi rýchlo sa mi zahojili. A v podstate teraz nemám zatiaľ žiadne, takže dúfam, že mi to vydrží až do konca. Tak. No čo sa týka ostatných, tak neviem, mal som taký pocit, že tá horúčava aj na nich až tak nepôsobila. Grahák išiel rovnako ako každý iný deň, stále veľmi, veľmi rýchlo svojím takým tým robotickým tým tempom, ráno ho nakopnete, večer ho vypnete. Sarvagata má stále problémy s tým bedrom a aj dneska mal také stredavé, že niekedy išiel rýchlejšie, niekedy sa išiel úplne pomaly, niekedy musel kráčať. Išiel síce celý deň, ale mal asi mal aj viacej predstaviek, to neviem odhadnúť, ale išiel trošku pomalšie ako zvyčajne teda. No, Puškár, absolútne bez problémov, išiel celý deň veľmi dobre, ako keby tá horúčava vôbec nebola. Atmavir prekvapivo tiež, aj keď sa obával toho dňa, tak je horúčavý. Zdalo sa mi, že to bez problémov aj počas najväčších horúčav behal a nakoniec spravil myslím, že 117 kôl, čo už nespravil dosť dávno, takže aj v tejto horúčave dokázal takto výborne zabehnúť. Vasu, ten sa mi zdal tak ako každé jedné dni, chvíľku rýchlo, chvíľku zase pomaly, takže takým jeho typickým spôsobom. Stuti šiel tiež, užite spravil možno ešte viac ako tie predchádzajúce dni, išiel veľmi dobre. Arpan v podstate celý deň behal až na večer, tam začal ale už až možno posledných, neviem, také 2-3 hodinky, 2 hodinky možno kráčal. A celý deň behal veľmi rýchlo, takže určite sa dostáva späť do formy, ktorú mal pred tými zraneniami a myslím si, že mu to ešte pôjde veľmi dobre. Pradeep, myslím, že ako posledné dni tiež išiel veľmi dobre, bez problémov. Baladev išiel veľmi dobre, celý deň behal a niekedy behal veľmi rýchlo. Zabehol nejakom, myslím, že 97 kôl, čo je ako veľmi dobré. Pre neho tiež vravilo, že bol prekvapený, že tú horúčavu tak znášal, pretože tiež sa toho obával, ale vravilo, že bol celkom dobre vyspatý a celkom bol prekvapený, že mu to išlo. Andlahari, ako posledný, kráčal celý deň, proste mu tie nohy nejdú a spravil, myslím, že 77 kôl, ako vravilo. No, zajtra už sa konečne má to počasie pomaly meniť, má klesať a dokonca niekedy víkend má byť už tak príjemne chladný, takže dúfajme, že už konečne
To bude príjemnejšie, nebude nás zostať toľko energie ako týchto posledných niekoľko dní alebo ako predtým čo bola to dlhšie obdobie horúčav. Dobre, ešte nakoniec modlitbu. Táto je z 27. júna 2007. My Lord, silence price of my great achievements is most powerful. Chválenie, tiché chválenie mojho pána, mojich veľkých dosiahnutí je na najvyš silné. Takže to je na dne všetko. Uvidíme sa zajtra a držte zatiaľ palce.